Vítame vás v spoločnosti Rosum Integration. Spoločnosť, ktorá navrhuje, vyrába a inštaluje robotické pracoviská a automatizované linky pre celé spektrum výrobných spoločností. Rosum Integration sa vždy orientuje na potreby zákazníka a už návrhu riešenia sa stáva zákazník súčasťou projekčného tímu. Pri návrhu technológií sa zameriavame na najnovšie trendy v oblasti automatizácie s vysokým ohľadom na digitalizáciu a tým pádom prepojenie všetkých systémov do jednotného logického celku. Pre riešenie na platforme Autodesk sme sa rozhodli z dôvodu širokého portfólia spoločnosti Autodesk, výborných skúseností s užívateľským prostredím spoločnosti Autodesk a výbornej kontinuálnej podpory spoločnosti MNP. Řešení Autodesk nám umožňuje pokrýt kompletní cyklus projektového vývoje zakázky od cenové nabídky přes inženýring a konstrukci až po koordinaci nákupu, výroby a montáže. Cloudové technologie Autodesku a jeho desktopová řešení nám umožňují moderní cestou komunikovat se zákazníky a tímto způsobem předávat efektivně naše projektová řešení. Stejně tak je pomáhají při komunikaci mezi slovenskou mateřskou společností a naší českou pobočkou Rosum Integration v Brně. Spolu s rastom firmy sme postupne prešli od jednoduchých ponukových modelov v prostredí Fusion 360 do detálnej konštrukcie na platforme Autodesk Inventor. Tak, ako sa firma rozrastala, vznikla potreba spravovať a konsolidovať inžinierské dáta. V spolupráci s firmou MNP sme implementovali PDM systém Autodesk Vault, ktorý máme momentálne nasadený vo verzii Professional a zabezpečuje kompletnú správu projektovej dokumentácie, automatizáciu neproduktívnych činností a slúži ako primárny zdroj dát k projektom. Pro komunikaci se zákazníky využíváme technologii webového zobrazování modelů na platformě Forge. Výroba a montáž je koordinována skrz aplikaci Vault tak, aby byla zajištěna co největší efektivita a minimalizována chybovost. Jedným z hlavných benefitov Autodesku vidím v komplexnosti produktov a služieb, ktoré si my ako koncoví užívateľ vieme vybrať na základe našich požiadaviek a potrieb. V začiatkoch našich podnikania sme používali produkt Fusion 360, ktorý bol vynikajúci odrazový mostík v oblasti CAD-u. Pri rozhodovaní, ktorou cestou pôjdeme v tejto oblasti, boli skúsenosti s Fusion 360 jedným z dôvodov, prečo sme sa rozhodli pre Autodesk Inventor. V súčasnosti tento systém využívame v kombinácii s databázovým systémom Word Professional. Ich vzájomná kompatibilita a možnosť modifikácie jednotlivých procesov presne podľa našich potrieb je nespornou výhodou. Vzhľadom na naše zameranie automatizácia výroby sa snažíme automatizovať, zefektívňovať procesy aj v oblasti správy CAD, čo nám vo veľkej miere napomáha modulárnosť a otvorenosť systému Autodesk Inventor. Konkurenčné prostredie v našej oblasti podnikania je nekompromisné a neustály tlak na znižovanie cien nás vedie k tomu, aby sme zefektívňovali naše interné procesy tvorby návrhov. Preto sa chceme do budúcna aktívne podieľať na vývoji maker a modulárnych štruktúr, pomocou ktorých dokážeme tieto cieľ dosiahnuť. Rovnako tak vidíme význam v hlbšom prepojení systému Inventor s našim ERP systémom, čo nám pomôže znížiť administratívnu náročnosť procesov nadväzujúcich na návrh a konštrukciu. V dlhodobom časovom horizonte by sme chceli rozšíriť výrobný park o CNC stroje. Tu opäť vidím veľkú výhodu Autodesku o možnosť rozšírenia o CAM software. Cesta to bude fascinujúca a zaujímavá, ale už teraz vieme, že vďaka spoločnosti Autodesk a spoločnosti MNP máme všetky potrebné nástroje k tomu, aby sme premenili naše nápady a vízie v skutočnosť.